A čaute, dáme po dneska na hru Clash of Clans, bude druhý útok na Kamiliusa. Včera som povedal, že dám útok na Kamiliusa, lebo včera som nestihol dať útok na Kamiliusa, dneska sa mi nechcel dať útok na Kamiliusa, takže ho dneska. Tak dobre, armádu si vytvoríme sami. Tak, X-Mode Game. Dneska natočím aj CV, jak bude prebiehať CV. Natočím aj nejakých hráčov, jak idú v CV. Takže toto dáme restartnúť. Šupi dupi, do chalupy. Opa. Krásne. A dneska si dáme útok s drakmi naňho. Tak, šupneme tam si 90 dragonov. Tak. A to by nám asi aj stačilo. A teraz sledujte, ako dopadne náš útok. Ne, tu. Lokál SK. Kamilius, on je dosť dobrý hráč, kde prvý má. Je v dobrej lige. Môj kamarát má už vytvorenú TH9. Je to dobrý, on má múrov. Takže tak, a ja dám tichšie zvuk. Takže, tu nám dáme pozor, pozrite, ako ho rozpárem. Ako nič proste, ako nič. S týmito drakmi to dám ako nič. Pekne tu dáme free spely. Nie, dáme 2, 3, 4. Tak. Krásny lot by som mal z neho. Idem vyblesknúť moje múry, iba tak zo srandy, kým ho dám. To je náš krásny útok. A potom natočíme CV. Nejdu mi draci, výborne. Wow. Pánečku. Páčte, like, odber, komentár a čaute.